Keď už ste sa rozhodli a máte svoje prečo, je fajn vedieť, prečo, čo vlastne idem riešiť. Ako to idem riešiť. Čo chcem. Ja vždycky začínam od konca. Aký život chcem žiť? Koľko stojí tento život? Viete to? Aspoň ste si dovolili napríklad snívať, že koľko by stál váš vyšnívaný život, kedy ráno nemusíte ísť do práce. Môžete, hej, ako ja nehovorím. Tiež pracujem, dokonca pracujem viac ako predtým, ale konečne robím to, čo ma baví. A to už nie je práca, to už je poslanie. Keď dáte cenovku vysnívanému životu, koľko potrebujete? Neviem, možno na slovenském pomery 2000 eur je celkom úplne v pohode, dá sa z toho žiť. A teraz otázka. Koľko potrebujem, aby som to nahradil čiastočne alebo plne z nájmu? Tak viem, koľko nehnuteľností potrebujem. Plne splatených alebo čiastočne splatených. To je brutálne podstatné. Aké mám zdroje? S čím pracujem? Mám čas, mám peniaze, mám kapitál, mám know-how, mám kontakty. Všetko toto musím dať do určitého modelu, ktorý mi bude prinášať ten výsledok, ktorý chcem robiť.